Začínajú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes ráno okolo 9. hodine na ceste medzi Novou Pazovou a Batajnicou boli nájdené dve tela bez známok života, ktoré sa nachádzali v automobile značky Opel Vectra. Potvrdila to polícia pre RTV Stará Pazova. Podľa prvých odhadov bola v aute aktivovaná ručná bomba. Vozidlo našla policajná hliadka, karoséria automobilu bola značne poškodená a počas dňa polícia urobila dôkladnú prehliadku miesta. Zatiaľ nevieme presné informácie, ako k tragédii došlo, vyšetrovanie stále pokračuje a na verejnosť sa dostali zatiaľ neoficiálne informácie, že mŕtvy muž pochádzal zo Starej Pazovy a bol zamestnaný na policajnom útvare. Vo švajčiarskom Davose dnes začalo Svetové ekonomické fórum, na ktorom dominovali témy ako zdravotníctvo a klimatické zmeny. Z čoho najdôležitejšia diskusia patrila znemožneniu klimatickej apokalipsy. Prezident Alexander Vučić sa zúčastnil na pracovnom obede, kde bola hlavná téma generovanie rastu pre strednú a východnú Európu. Diskutovali o tom aj premiér Chorvátska Andrej Plenković, poľský prezident Andrzej Duda, predseda Európskeho parlamentu David Maria Sassoli a ďalší. Prezident Vučić povedal, že sa dnes ráno stretol s chorvátskym premiérom, rozhovor bol príjemný a úprimný a hovorili o vzťahoch Srbska a Chorvátska a podľa Vučića bolo cítiť viac dôvery a optimizmu. Včera na Fakulte politických vied v Belehrade boli slávnostne odovzdané ceny doktora Predraga Simiča za rok 2020, ktoré spolu udeľujú rodina Simičova, Fakulta politických vied, Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade a Centrum spoločenského dialogu a regionálnej iniciatívy. Cenu získavajú študenti za najlepšie študentské práce z oblasti zahraničnej politiky a balkánskych vzťahov. Profesor doktor Simič bol popredným odborníkom, analytikom a autorom. Odmenení boli traja študenti, ktorí okrem peňažnej ceny zo strany Veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade získali aj účasť na fórume Globsec, ktorý sa koná v Bratislave. Na slávnostnom večierku bol aj Michal Hrušík, sekretár Veľvyslanectva, ktorý vyhlásil, že Veľvyslanectvo bude pokračovať v podpore mladých lídrov v srbskej spoločnosti a je to forma motivácie pre ich ďalšiu prácu a tvorbu. Prvá výstava v tomto roku v galérii Mira Brdka v Starej Pazove bude otvorená zajtra o 19. hodine. Pravidelne v januári sa tu verejnosti prezentujú výtvarní umelci zo staropazovskej obce a tentoraz svoje diela predstaví Rudolf Rudy Cetinič z Nových Bánoviec. Je členom Združenia výtvarných umelcov Stará Pazova a tiež členom výtvarného združenia Leonardo. Ako najlepší jednotlivec bol vlani ocenený plaketou Svetlosť a získal aj mnohé vysoké ocenenia na rôznych súťažiach. V galérii Mira Brdka bude vystavovať svoje sochy a reliéfy. Zajtra 22. januára v budove Rádio Televízie Slovenska na Mýtnej 14 v Bratislave bude o 18. hodine slávnostne odhalená busta Nikolu Teslu, nášho vynálezcu, ktorého pozná celý svet. Patril k výnimočne nadaným a zároveň záhadným vedcom, lebo jeho objavy predstihovali vtedajšiu dobu. Je jedným z najúctievanejších Srbov, o čom svedčí aj fakt, že v našej krajine aj v zahraničí existuje 36 jeho búst. Bustu v Bratislave vypracoval sochár George Lazič Čapša zo Sriemskych Karloviec. Podujatie zajtra v hlavnom meste Slovenska organizujú Spolok Srbov na Slovensku a Srbské kultúrno-informačné centrum. Členovia turistickej organizácie obce Stará Pazova pobudnú 4 dni na Slovensku v Bratislave na výstavisku Incheba, kde sa zúčastnia na 22. medzinárodnom veľtrhu cestovného ruku ITF Slovakia Tour a v rámci stánku Vojvodina budú predstavovať našu obec, náš život, hodnoty a kultúru. Odprezentujú tam aj brožúru s názvom 250 rokov života Slovákov v Starej Pazove. Tento veľtrh cestovného ruku je na Slovensku najväčší a patrí medzi najvýznamnejšie podujatia v regióne Strednej Európy. Veľtrh každoročne prináša komplexný servis pre ľudí, ktorí chcú cestovať zo Slovenska do zahraničia alebo chcú spoznávať krásy Slovenska. Aj zahraničné turistické kancelárie majú možnosť prezentovať tu svoj kraj a Stará Pazova na tomto veľtrhu bude predstavená v dňoch 23. až 26. januára.
Elektrodistribúcia Stará Pazova oznamuje užívateľom, že kvôli prácam na elektrickej sieti vo štvrtok 23. januára budú v čase od 9. do 11. hodiny bez elektrickej energie tieto ulice. Strana s párnymi číslami ulice Cyrila a Metoda, a to od Negošovej po Danila Kiša. Potom od 11.30 do 13.30 bude bez elektriny nepárna strana od ulice Negošovej po ulicu Danila Kiša. Od 13.30 do 14.30 sa vypojí Negošová ulica, a to od Janka Čmelíka po Cyrila a Metoda. V prípade zlého počasia sa práce presunú na iný termín. Na turnaj Australian Open v Melbourne dnes vystúpili aj naši tenisti. Dušan Lajovič premohol Kyla Edmunda z Veľkej Británie 3-0 a Filip Krajinovič bol lepší ako Francúz Quentin Ali. Výsledok ich stretnutia je 3-2. Čo sa týka najbližších zápasov, Dušan Lajovič sa v najbližšom zápase stretne s Austrálčanom Markom Polmásom, Krajinovič bude hrať s Rogererom Federerom a Novak Djokovič v druhom kole Australian Open sa stretne s Japoncom Tukumom Itom. Meteorológovia hovoria, že zajtra bude slnečno, ale počas dňa aj niekoľko oblakov. Trochu sa oteplí, z rána ešte pod nulou minus 1 stupeň, ale najvyššia denná teplota bude už 7 stupňov. Slabý vietor pocítime do obeda z juhozápadu a po obede z východu. Ešte sa pozrieme do kalendára, kto má dnes meniny. 21. januára je to Vincent, zajtra osláví deň svojho mena Zora a Alexandra. A oslávenci dali bodku za správami. Pekný zvyšok dňa.